Oplatí sa malej firme spúšťať Google Ads, keď má obmedzený rozpočet? Áno, ale nie vždy. Malý rozpočet má zmysel len vtedy, keď presne viete, čo chcete merať a čo má reklama priniesť. Google Ads nie je len o spustení kampane. Ak nemáte jasne nastavené a správne nastavené konverzie, účet sa nemá z čoho učiť, následne je potrebné mať dobrú dopadovú stránku a rozpočet, ktorý môžete minúť každý mesiac. Následne po kliknutí na reklamu je potrebné sledovať, čo tí ľudia robia. Či klikajú, či prechádzajú vaše stránky, či posielajú e-mail, alebo nakupujú, alebo odchádzajú. Keď odchádzajú, nemusí byť problém len v tej reklame. Môže byť problém aj v dopadovej stránke alebo v meraní. Ak chcete viacej tipov, sledujte ma na sociálnych sieťach alebo sa pozrite na moje stránky seotrends.sk.